Maťo Betlehemák. To nebola sranda, ako to urobí. Čerstvé. A čo sa mi to skryť podcast? Ty sa bojíš svetla. Ty sa bojíš svetla, Maťo. Ty sa bojíš svetla, ty malý pekný. Ty sa bojíš svetla, ty sa bojíš svetla. Niekto ide. Svetožiar. Žips. Slnko. Žips. Taký pán stojí. A čo sa mi sem... Veľmi pekne rozprával, no to, že je vychýlil. Ty robíš video? Video. Na čo sa mi sem zakabátim? No dobre, svetá noc.